Sladkú raňajku vyhoď do zasratej priepasti a daj si radšej slanú. To je najlepší spôsob, ako ráno vyhodiť fruktózu z tela a nedostať ten jebaný cukrový špic hneď po prebudení. Slaná raňajka znamená poriadnu dávku bielkovín. Môže to byť vajcia, zvyšky kuracieho alebo ryby z večere, syr, údené mäso alebo šunka. Pridaj trochu škrobu na chuť, krajec kváskového chleba, zemiaky alebo batáty, ale hlavne kurva žiadne sladké veci. Žiadne ovsené vločky s medom a banánom, žiadne cereálie, mísli, granola, acajmisy, smoothie ani džemy. Ak ti naozaj chýba sladká chuť, zjedz celé ovocie, napríklad jablko alebo hrušku po omelete, ale žiadne šťavy, sušené ovocie ani pretlačené banány, lebo to je fucking cesta k inzulínovému peklu. Skús to a uvidíš, ako ti energia vydrží celé dopoludne, bez toho, aby si sa cítil ako po tretej borovičke. Sleduj ma pre ďalšie zasraté tipy na tvoje pokazené telo.